Milí diváci, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal pri sledovaní Gazom podcastu s názvom Flashbacky. Zdravíme všetkých divákov televízie Noe, všetkých poslucháčov Rádia Mária a všetkých čitateľov Slova Plus. A samozrejme tých z vás, ktorí nás sledujú na YouTube kanáli Gazom Daily. Vitajte, Našim dnešným hostom je reper, Človek, ktorý sa volá pod pseudonymom okrem Davida Janočku, aj Puerdej. Poznáte ho možno zo živých vysielaní s lamačskými chválami, so známou slovenskou chválovou kapelou, alebo ho môžete poznať aj z Gádzom Turné, na ktorom repoval s Martinom Augustinom yes. Dvornickým. V každom prípade ja ho vítam v tejto chvíli v našom štúdiu. David, vitaj. Čaute, čaute, pozdravím všetkých, čo nás počúvate, sledujete. Čau, Juko, čau. Ahoj. Čau. <laughs> som rád, že som tu, ďakujem. Veľmi sa tešíme, že si prijal pozvanie. Davida, my takto hneď na začiatok z hurta máme na teba pripravenú takúto misku plnú otázok, uh -huh. v ktorej sú také, že povrchné otázky, ale aj hlboké. slúži preto, aby sme sa možno navzájom trošku viac spoznali, aby ťa spoznali aj naši diváci. Takže poďme rovno k tomu. Vyťahni si tri otázky po jednom. Tri, hej? Dobre. Prečítaj nahlas a odpovedz podľa svojho srdca čo najúprimnejšie. Utekol si niekedy z domu? <laughs> <laughs> Ideme tak z hurta, aj na to. <laughs> Ideme rovno na o... Asi, asi nie. už som bol viackrát zbalený. Čo to znamená? že idem. Ja aj tak, ja že ťa zbalili policajti. Ne, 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 že už doma som bol viackrát zbalený, že odchádzam na ulicu, že keď to bolo veľmi zle, že už to tam nedávam. Raz som viem, keď som malý, som urobil takú vec, že už sa nevrátim domov a odišiel som preč a večer o 10. už bola zima, tak som sa vrátil. A som čaká, že dojdem a ešte budem trochu taký lutovaný, opak to je jedno, ale, ale nikdy som akože neutekol. To že... je, dobré, to je dobré, že k tomu nikdy neprišlo. To asi bol duch svätý, že aj keď som ja nevnímal, a viac mám takých momentov, a toto bol tiež jedné z nich, čo som sa tak uvedomoval dosť, že to by asi išlo dosť dolu vodou. Takže no, potom som sa vybalil. <laughs> Super, výborne, dobre to dopadlo. Poď na ďalšiu otázku. Dúfam, že už bude v pohode. <laughs> Aké je tvoje obľúbené zviera? Uh, to mám asi jasné. Uh, dám dve, ale môžem dve? Môžeš, môžeš, jasné. Uh, asi hady a jaščerice? Naozaj? Uh -huh. Asi, že moc. Akože viem, že hada si není úplne fajn zviera v tom duchovnom ponímaní. Ale Pavokov sa strašne bojím. A tieto jašterice a hady ťa pred nimi ochránia a preto ich máš rád. Proste. Sú to takí draci. Akože niektoré tie jašterice. Máš aj doma pakvarku nejakú? Ne, lebo zase mama sa bojí hadov. <laughs> tak je to jasné. <laughs> Takže mama mi hovorí, že ak ty si kúpiš hada, tak ja si kúpim tarantulu. A sme skončili. Ale by som chcel. Aspoň aj, takú malú... Poď rovno na ďalšiu otázku. Ale zvieratá akože srdcovka dosť. Super. Že, že zvieratá... To je dobre pre sa že... stvorenstvo mať rády. Ale mám rád také, také asi exotické. Že ne, že pes mačka, ale také, uh -huh. že, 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 rôzne. Rôzne. Čo by si povedal, že sa ti naposledy naozaj podarilo? Ty kukso. no pochvál sa trošku. To ľudia hneď o sebe vy, vymenujú akože nejaké zlé vlastnosti, ale keď chceme vždy od nich, že by povedali 5 dobrých, tak je, to, tak je to, náročné a možno podobná otázka v tejto chvíli. No, no presne, že čo sa mi asi podarilo. Tak meškal som. To je ináč, to som až nie prvé, čo nápadlo, lebo ja strašne meškám, že podarilo sa mi teraz niekedy nemeškať. Dneska sa mi podarilo. Akože, no, jednu hodinu som jechal, to je jedno. <laughs> <laughs> Neviem, rozmýšľam, podarilo sa nám dojsť sem. Ale hej, akože myslím si, že, že aj to Gadzo konferencia vyšla super. Ano. Čo sme boli spolu, keď to bolo týždeň dozadu. Uh, aj niektoré také hudobné veci sú fajn. Včera sme sa modlili, taký vážny prípad, asi nebudem konkretizovať, ale dopadlo to strašne dobre, že po niekoľkých rokoch prišlo také veľké oslobodenie, tak z toho sa strašne tešíme. A to sú také božie vieš, veci, čo sa jemu podarili, ale asi veľa vecí. Hej, hej, akože je to fajn. Skončil som školu. Paráda, gratulujeme. Rok, vieš, takže, takže Takto sa ti teším. určite teda Jasné. minimálne. Dávid, teším sa na to, že teraz pôjdeme aj k hlbokým veciam a že nám možno práve o tom božom pôsobení, o ktorým si tu trošku naznačil, okay. porozprávaš. Takže poďme na to. David, ako som spomínal na začiatku relácie, tak ľudia si ťa spájajú so službou, s lamackými chválami, s so úsmevom ako dar, či s Martinom, s Gádzom turné. Ale takto to na začiatku v tvojom živote úplne nebolo vždy. Mňa zaujíma, tebe Kristus zmenil Naražíš život... na svedectvo, hej. Absolutne, tebe <laughs> Kristus zmenil život úplne radikálnym spôsobom. My sme sa o tom už rozprávali, ale myslím si, že by o tom radi počuli aj naši diváci a poslucháči. Povedz nám trošku o tom, že ako si sa ty obrátil? Uh, ja pochádzam z kresťanskej rodiny, ani by som nepovedal, že tradičnej, ale také živej, zapalenej. Uh, a ako my, ako z katolíckej cirkvi sme boli každú nedeľu v kostole a tak ďalej, na bohoslužbách. A neviem, asi sa ma to nejako, nejako nechytalo od mala. Že, že, tá viera, aj keby mi bola dobre prenášaná, akože od rodičov podaná, tak asi, asi to na mňa vôbec nevplyvalo. A keď som mal 12-13 rokov, tak som začal chodiť von do partie, ktorá akože vôbec nebola, že fajn, že úplne opačný smer a tam, vieš, začali prichádzať, že cigarety, alkohol, drogy, automaty, začalo sa chodiť kradnúť a tak ďalej a, vieš, a viera potom ide už úplne dole asi pri takýchto veciach. Ja som bol taký rebelský typ, tak som si povedal, že načo, že nebudem veriť Boha, s ktorým som sa nikdy nestretol, nikdy som ho nevidel, nikdy som ho nepočul, vieš, deduško na oblačiku. To bola nejaká a... tvoja predstava o tom, že ako zhruba asi vyzerá, hej? Hej, asi, asi. Ale a, aj počas tej cesty, akože keď som bol neveriaci, tak si myslím, že, alebo ja som si to tak nazýval, som si to o sebe myslel, že som duchovný typ. Vieš, ja som celá ma tredy, mal som dlhé vlasy, rege pončo a vieš, pri mojich všetkých vymýšľancoch s drogami som hľadal zmysel života a zmysel mňa. A vždycky ma lákalo to duchovné, ale akože nejak to ku mne neprišlo, nejako tak osobne. A, a také, toto išlo niekoľko rokov a, a, keď aj žiješ toto vonku, tak doma to není dobré. Aj keď, aj keď som bol z fajn rodiny a tí chalani okolo mňa neboli vonku väčšinou, tak ja som bol z dobrej rodiny, ale doma to bolo zlé hlavne s mamou. Že, že ja, moje svedectvo si myslím, že sa veľmi týka aj mojej mamy, ktorú som fakt, že nemal rád. Že... že... To si málo kto vie predstaviť, lebo aj keď je na ulici alebo tak niekto povie, že tvoja mama je pip, tak väčšinou chalani boli takí, že čo, ty ideš do mojej mamy? A ja som bol taký, že akože nič to so mnou ani nerobilo. Uh -huh. Začo saš sa až tak hambím, vieš, že skôr som ich až doplnil, že fakt som ju nemal rád. A keď sme sa bavili o tých otázkach, že či si niekedy ušiel z domu, tak už boli momenty, kedy som chcel odísť, vôbec sme sa nerozprávali. A nejakú základku som skončil a došiel som na strednú. Tam to nejako nevydalo po roku a, ja išiel som odtiaľ preč. A na konci toho roku, keď akurát ma posielali, <kým> pardon, tak tak mama došla do izby a ja som tam mal akurát bongo v ruke a ja som bol odpálený. A ona, ona sa rozplakala, to už bola dlho taká mesiace napätá situácia doma a vôbec sme sa nerozprávali. A potom prišiel taký dlhý rozhovor, asi polhodinový, a ja ho tak skrátim do niečoho, možno čo mňa tak odkvelo vtedy, že tak buď ideš na odvykačku, čo akože nejdeš, keď si každý deň na tom zrejme. alebo pôjdeš na také duchovné cvičenia. A ja, mňa, mňa som už Boh aj predtým tak trochu keby dotýkal, ale keď som nevedel, že to je on. A kedy si dávno som aj povedal, že ja dobre pôjdem. A teraz som zase nejako tak povedal, že aby bola asi pokoj alebo čo. A to bola taká chata, 15, ináč trochu to dlhšie hovorím, ale asi no, ja to veď, v poriadku. A to bola taká chata asi 15 dní s mladými, asi 50 nás tam bolo. Takže OK, sa, oáza sa to volá hnutie, svetlo, život. A ja som tam došiel a tam sa hrali chvály a boli prednášky, vieš, až sa tam modlili ľudia počujem, ja som kúkal na nich, že vy ste úplne mimo. To, že... Toto ma presne zaujímalo, že ako to na teba pôsobilo. Prvých 5 dní som každý deň volal, že ja tu nevydržím, že ja to nemôžem byť. To sú proste slušaci, ktorí nevedia nič o živote, nevedia, čo to je proste. No, fairy, no proste, vieš, zle. A že chcem ísť odtiaľ proste preč domov. A potom po tých nejakých 5 dňoch som si uvedomil, že ešte ďalších 10 dní tam musím s nimi vydržať. To, to je 15 dlhý, je dosť také dlhé duchovné. No? My Aha, to aj okay. teraz robíme a to je asi taký najhorší faktor, keď voláš tam ľudí, že na dva týždne, cez leto. Mm -hmm. Tak do dva týždne pôjdeš, ale keď ideš, tak pochopíš, že by si zostal aj tlekše. A po tých piatich dňoch som si povedal, že tým, že tam ešte musím vydržať, ale tým, že ma to vždycky tak nejako zaujímalo a tým, že som to zažíval doma, proste vyrastal som v tom, tak že dám tomu šancu. Bože, ak si, tak sa mi ukáž. Že ja som bol taký Tomáš v tom, že proste ja si to potrebujem chytiť rány. Ja to potrebujem cítiť. A ty kokos, on to zobral vážne. A to je sila, vieš, že mňa to dáva, mňa to dáva doteraz dole, že nejaký by som si to nezaslúžil ani. Vieš, a, a mal som tú šancu a, a robil som proste blbosti a, a on aj tak sa nadovno zmiloval. A fakt sa ma tam začal tak silno dotýkať že boli to rôzne momenty cez chváli, čo ja som vždycky stával vzadu, keď ma zrazu proste prenikli tie slova, vieš, tá Božia láska, ja som tam proste na kolenách zrazu vpredu odozdal svoj život. Alebo keď tam prišiel chlapík na druhý deň a ho hovoril svedectvo, že ja som kedysi mal problém tiež s drogami, hlavne s trávou a potom došiel Boh a zmenil mi tieto problémy a teraz je to super. A že to som úplne ale ja, ešte som sa nezmenil. Ešte sa ma nedotkol Boh poriadne. A ja som vybohol za ním a začali sme debatovať veľmi a hodiny sme debatovali, on chodil vo mne každé po obede, lebo ja som bol presvedčený o tom napríklad, že, že tráva, keď sa bavíme, že je to fajn, že všetci by mali, vie, že to je super. A, a on ma nevedel v ničom presvedčiť. Mm -hmm. A bol tam posledný deň a mali sme tú debatu a sa skončila a on odchádzal, to mi potom spätne vralo, že úplne našla, že nič sa nepohlo. Tak jediné, čo sa začali modliť. A ja som si šiel láhnuť, som sa zobudil, tak zrazu, vieš, zmena pohľadu. Že som chápal zrazu všetko, čo hovorila úplne inak. Som tu mal tak sebe, vieš, že také zvláštne až momenty zázračné a niektoré závislosti neodešli a tak. A bola to taká sila. Ja iba ku svedectvu tak poviem, že veľa ľudí si myslí, že keď máš takéto svedectvo, tak... Alebo už som sa stretol s tým, že ľudia povedali, že závidím ti že bol si vonku, užíval si si, bial si a teraz sa ťa Boh dotkne a máš sa super a svedčíš tu o tom a ja žijem svoje každodenné problémy a nikdy som proste nesklamal, aké Boha to nazvíme. Vieš, a to je blbosť trochu. A to nemyslím zlomočitým ľuďom, čo, čo mi to hovoria, ale snažím sa aj vysvetliť, že čo by som ja dal za to, keby som o pár rokov, čo je len mohol dlhšie žiť s Kristom. Vieš, že mňa to tak náplňa teraz a posúva, že je také dobrodružstvo s ním, že nič by som za to nevymenil, vieš. A na druhú stranu, stále mám problémy, ktoré musím riešiť. Stále mám problémy, ktoré, ktoré, s ktorým sa stretávam. Ja si myslím, že rozdiel je v tom, že neznamená, že teraz mám už všetky e, problémy vyriešené, ale viem, ako ich riešiť a viem hlavne, s kým ich riešiť. Vieš, že, že tá zmena toho pohľadu. A tam potom, akože následne, ak som došiel domov, tak úplne s mojou mamou. Toto zmena bola moja sťahov... ďalšia otázka, Dávid. Čo mama na to, keď si sa vrátil po týchto dvoch týždňoch domov a videla, teda predpokladám, že na tebe musela vidieť tú zmenu, ktorú opisuješ? Ona to tak hovorí, že to bol taký zázrak priamo prenose. A že ostávala ticho, a iba sa pozorovala. Lebo to boli naozaj mesiace, kedy som bol, že 4 do týždňa so spoločenstvom na každej akcii, ktorá bola, hltal som všetko. Vieš, a ona bola len rada, že som tam že nie som niekde inde. A máme super vzťah, že my sa rozprávame hodiny a modlíme sa spolu, vzdielame sa o jej knižkách, o tom, čo som ja videl nejakú prednášku o službe. Vieš, že, že, je to super, to, ale to si nevieš predstaviť. Že ja som si nevedel predstaviť, že to tak môže byť. A ono to tak je. A to neznamená, že sa nepovadíme. Zase, vieš, ale, ale fakt, že Boh zmenil tieto veci extrémne a zase som mohol študovať a jak som povedal, že som doštudoval. Yes. Bolo to celko ťažké. <laughs> ne, som úplne študný typ. Ale vieš, že... Takže, David, takže toto, asi to, tak, si... no, už keď som dlho. Nie, dobre, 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 výborne. Presne o tomto tu je a o tom chceme, aby to bolo. Chceme počuť všetko, čo máš na srdci. Povedz nám, že Uh, bolo toto niečo, čo potom viedlo k tomu, že ťa to vymrštilo do služby? Možno tak, ako sme ťa zaregistrovali párkrát, či už ako sme spomínali s mm -hmm. na God's Tour, alebo proste, či mm -hmm. tento impuls, ktorý si zažil s Bohom, ťa viedol potom do toho, že čo, chcel si o to prosprávať ďalším ľuďom, alebo no úplne. kam viedla tvoja cesta ďalej? Lebo... Aj to, keď sa ma možno niekto spýta, že čo je taká motivácia alebo motor, tak ja si myslím, že zo začiatku, ale aj doteraz je to tá veta, čo apoštoli povedali, že nemôžeme nehovoriť o tom, čo sme videli a počuli. Tak to je, že? Mm -hmm. Jak sme sa bavili Matu 16 16.10. Ale neviem <laughs> <laughs> presne, kde, ale... Ale, ale táto veta, že to ťa proste tak pohne, že ty chceš o tom rozprávať. Lebo ja som mal zrazu pocit, aj ak som to hľadal predtým v živote, že ja som mal chud nabehnúť naspäť za tú partiu, že chalani, mám to. Že my sme boli všetci slepí. Že ja som to našiel. No a čo na tú partiu? E, nepovedal som to takto Vieš, uh, asi som nebol ten typ, čo teraz každému začal vykrikovať, že Žišťa miluje, lebo som prišiel na novú školu a som si myslel, že, že uh, nová škola, super, všetko je fajn a som v úplne neveriaci škole, úplne neveriaca trieda, chalanie okolo mňa, drogy, jedno z druhým, všetko, čo som mal ja. A ja, že ty kokos, ja som sa teraz obratil a rovno som v bojovom poli a tam nemôžeš asi alebo ja som nejak to tak vnímal, že nemôžem za nimi chodiť, že Ježiš, čo miluje, vieš, takéto veci, lebo by sa vysmiali ma, alebo čo? A práve, že som z toho taký prekvapený, ja to tak nechcem povedať píšne, že tí chalani ma fakt berú aj takého, že som kresťan. A dokonca mi veľa z nich povedalo, že ja keby, že nikdy by som na teba nepovedal, že môže byť taký kresťan. Alebo že, že si úplne pôjde a pritom si veriaci. Vieš, im to ani nesedí niekedy, že asi na to nie sú zvyknutí. Vieš, a je to také super, že, že môžeš ich podľa mňa evangelizovať asi takým vzťahom blízkym a ten Boží duch sa za teba sám prizna. A mám s tým také momenty, že tí chalani ako keby to sami cítia a potom sa mi stáva, že za mnou raz za čas príde chalana a začne mi rozprávať o tom, že vieš, mám doma problémy so svojím mocom a naši sú rozvedení alebo tak. A ja si to strašne vážim, vieš, ale viem, že by to asi nikde nikde nepovedal. Takže pre mňa to je také, že možno toto je tá forma evangelizácie, že Ty si to ale zároveň ale zobral. na druhej aj... strane je to, prepač, že... To je, to strašný ma <laughs> je to strašný masaker. Lebo hoci čo urobíš zlé, akože náštven sa, vieš, zahnadávam alebo niečo a všetci, ty si kresťan a takto, vieš, takže dávajú ti to aj vyžerať. No. Ty si to ale zobral aj na druhý level, by som povedal, pretože okrem spolužiakov chodíš aj do väzníc. Yes, yes. No o tomto nám prosím ťa, povedz. No tam ja, ja som úplne od Bohu preč, ale tá služba nejako tak prirodzene asi prišla. Mm -hmm. Vieš, že som chcel slúžiť a už to išlo aj spolu s hudbou a tak ďalej. A potom zrazu za mnou došiel, ak sme sa bavili... Trnavský kapitán <laughs> Michal Libant. <laughs> Pozdravujeme, bol tiež v našom podcaste. Ak chcete vidieť podcast s Michalom Libantom, tak čeknite. Dobre to bolo, to som ja videl. YouTube kanál Gazondé. Hey, hey, ho, má dobre to je taká sila. Uh, <laughs> a ma zavolal. A ja som nevedel, do čo idem. A to bol môj aký by úplne prvý, sme sa bavili, iný koncert, lebo nerad nazývam to koncerty, ale služba, aký by vo väznici. A bol tam ešte so mnou ego, vieš, proste ego meno a ty keď repuješ, tak proste si strese pred ním dávať. A boli sme v malej miestnosti asi 4x4 metre a tam predo mnou došli 4 a doživoťací Ne, že ani, ani, jak sa to povie? Ani nemali želieska, či to... ano, ano. <laughs> ani, ani, nemali puta. Veš, a to sú, keď si už doživotne odsudený, tak to si už musel urobiť minimálne nejaké tri násilné akože trestné činy, také vážne. To znamená, že to nebola jedna vražda. Hej, tak to... Nebal si sa? Akože mal som rešpekt, mal som stres. Už keď tam prichádzaš, tak jeden chlapík tam je s brokovnicou a druhý z vočiakom. <laughs> takže to, ne, to, je také pribytanie No a aké iné. Bolo pre teba svedčiť týmto ľuďom o Kristovi? akože adrenalín, ale v dobrom slova zmysle, že ja si myslím, že to je dosť moja služba. Vieš, že, že som sa tam asi nejako našiel a, a, a teraz už ani by som nepovedal, že mám strach pri tom, že teším sa na to a, a idem do nich a pozerám sa na toho, čo ho tam najviac nebaví. Že chcem jeho jakýby zlomiť, obrazne povedané. No ale bol to stres, samozrejme prvýkrát mi tam úplne vypadol text, všetko, vieš, ale stretol som sa tam s takými reakciami, ktoré mňa samého dostávali že keď mi ten jeden doživotný povedal, že vieš, ja mám tento rok 50 rokov. Zavrali ma, keď som mal 20. A ja som videl tie celý, že si predstav, že ja už som 30 rokov zavretý v jednej malej miestnosti a jediné, ak vidím okolity svoje malé okienko zamrežované, kde možno tak vidím, že či prší alebo svieti slnko. Vieš, že to je masaker. A ja, že však to je akože na slučku. A on presne mi to isté povedal, že, že ja by som tu už dávno nebol a to je vo ich náš problém celkom a keby som nepoznal ale Ježiša Krista. Vieš, a mňa to dalo dole a, a, v tom spoločenstve Dizma sú už okolo 500 až 600 väzňov v celom Slovensku a Čechách, ktorí sa s nami modlia a, a títo doživotní chlapici to zoberali tak, že ja som v kláštore zavretý celý deň, vieš, klauzura, tieto veci a proste ja sa modlím za vás, ja som modlím za vaše rodiny, za vašu službu, aj teraz sa modlím za tento podcast a on sa modlí, že 5-6 hodín denne čo ja mám problém, každý deň, vieš, dať kapitolu z písma alebo čo obraz. Vieš, že... akože Masaker, že, že, že ma to pozbudzovalo a potom, keď sme už začali chodiť viacej, proste ma to, ma to chytalo. Vedel som, že to je takéto bojové pole, kde aj ten rap dosť funguje, že zažil som, že chváli... No a trochu vypiskovali alebo tak. A keď príde rep, tak, tak ešte dám svedectvo, že bral som drogy a nič nepoviem a potom poviem, že a venujem sa ešte tomuto a dám rap a všetci začnú že to je náš, to je náš. <laughs> Takže je to také, že si ich možno aj tak tým trochu získaš a keď som tam videl takých troch asi v môjom veku 17-18 ročných chalánov pred asi rokom, rokom, dvomi rokmi, a dobre som to povedal, že tak v tej som si uvedomil a som povedal veto, z vždy začínam, že keby neexistoval Boh, tak dneska sedím medzi vami. To je pre mňa samo svedstvo, že my odchádzame z tej služby, zás veľa, keď sam, že odchádzame z tej služby a my sme z toho sami pozbudení. Vieš, takou radosťou, že to sa ti vracia. Takže... Tvojou neoddeliteľnou súčasťou je aj hudba. Yes, a ako si yes. spomínal rep ktorý teda povedz, mohli by sme povedať, že využívaš aj v rámci evangelizácie alebo to, no Už niekomu hey. <laughs> bola vždy tvojou súčasťou, alebo si začal repovať, keď si spoznal Boha, ako to bolo? Ne, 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 to už dlho, asi dlho, že, že tým, že som aj veľa cestoval, tak, tak som vždycky proste písal na cestách. Mne to pomáhalo, že som sa vypísal aj z problémov osobných vecí. Tým, že som sa nezidla doma ani vonku. A potom, keď som sa obrátil, si ideme na tú evangelizáciu, tak som išiel na také duchovné cvičenia a tam som všetko odozdal Bohu a zrazu prišla otázka na hudbu. A to bola jediná vec, ktorú som miloval, ak sme sa o tom bavili, že to som mal jedinú vec, pocit, že mi ako tak ide. Že a keď povedali proste odozdaj svoj život Bohu, tak toto ťa napadlo, že tak toto si nechám. Že všetko som dával a toto, že prečo to mám urobiť? Mm -hmm. Že... Lebo ten rap nebol v pohode. Vieš, že svetský to bol. A že prečo to mám odozdať, keď to od malička milujem? Ja som to nechápal. Ale som povedal, že Bože, dávam ti to aj tak. Jedno z takých najťažších rozhodnutí a on povedal, že vrácem ti to naspäť a skús to robiť pre mňa. A ja som mal pocit, že OK, budem blázon, vieš, asi som jediný na svete, ja som nevedel, že nejaký Martin z Previdze, ktorý to isté zažíval alebo niekto iný. A som si povedal, že začnem. A začal som proste písať, lebo ten rap vždycky bol o tom, že píšeš, čo žiješ. Vieš, a keď ja teraz žijem služba a žijem s Bohom, tak nebudem tam písať o vieš, niečom inom. A tak som začal písať o tom a zrazu sme sa nejako stretli s Martinom a tak ďalej. A, vieš, a už to nejako išlo. Takže teraz je to už asi že čisto o Bohu. Ale možno by som ja povedal, že je to iba reflexia mojich myšlenok a toho, čo žijem. Vlastne to som potom do svety, keď to je stále o Bohu, ale vieš, čo myslím, že hej, ano. je to už evangelizačné. Tvoje umelecké meno, Puerdej, ako mm -hmm. vzniklo? Bolo to niečo, za čo si sa modlil, čo ti Bámoch ukázal, čo si našiel v Božom slove, alebo ako si k tomu prišiel? Mal som vydať prvú pesničku, mal som ju náhrad všetko a stále som nemal meno. A a som hovoril aj, aj nejakí kamaráti to čakali, v tej som mal pocit, že je očakávaná vec, veľká, vieš, pro pezička. A, a, malo to byť zvon, že pondelok uh, si vymyslím a, a, ja som stále nemal meno, tak som si hovoril, že v nedelu večer prídem na modlitbu, pomodlím sa za to, Boh mi dá meno, lebo všetko chcem robiť v tej hudbe s ním, vieš, tak nech mi aj on dá meno. A kamaráti, že, že, daj si nejaký že boží prorok, boží služobník a takéto. A ja som, že neviem, že uvidím, došiel som na modlitbu, nič. Dve hodiny som tam brachu kláčal a nič. Počkaj, ani že aniže nič. Nevadí, možno zajtra ráno pred školou pôjdem na modlitbu, vtedy mi to dá, rýchlo to napíšem to meno a vyhodím to na ten YouTube. Nič. Po obede nič. Ten večer som tam strávil dlho, nič. Už som bol zúfalý. Na druhý deň som tam zase išiel, už po termíne, bol som z toho nervózny. A proste, tiež som sa takto modlil a zrazu mi jedna baba napísala, že hlavne maj teraz silnú vieru. Taká kamarátka z Leopoldova je náš Saša Čau, lebo minulý mi povedala, že som ju nespomenul. <laughs> pozdravujeme, pozdravujeme Sašku z Leopoldova. A to zmusel. A ja, že ako mám ja vlastne vieru, že, že čo sa ja chcem teraz nažívať, že som nejaký boží služobník alebo nejaký boží prorok, Vieš, že, že čo to má o mne hovoriť to moje meno. A zrazu, počujem, neviem jak, sa mi na tablete vyhodilo, že puerdej tak som si to dal do prekladača a ukázalo mi to, že to je že Boží chlapec, Bože dieťa. Uh -huh. A konkrétne, že Boží chlapec. Ja som vyznul, že možno je najlepšie mať vieru ako to malé dieťa. Vieš, úplne odozdanie a zároveň to aj ukazuje to, čo som povedal tú hudbou, že aj ty ste Bože dieťa a keď to nájdeš v sebe, tak mám pocit, že si našiel všetko, lebo v tom sú všetky tie prísľubenia a pravdy. David, kde nájdeme tvoje piesne? Máš nejaký album alebo nájdeme tie na Spotify, keby sme si chceli vypočuť niečo z tvojej tvorby? do páže na Spotify už musím začať pridávať, lebo to mi viacerí vraveli. Riešim to, riešim to. Ale, ale na YouTube, keď si dáte, že Power Day, píše sa to tak, jak sa to počuje. áno. Alebo, alebo no. p u r d e p u r i d i Hej, Super, super. Ešte je tam to málo, ale teraz robíme dosť podľa mňa aj na takých zaujímavých veciach. dalo by sa povedať. Hej, hej, hej. A nielen že repové že takto tak tiež medzi nami povie. <laughs> Prezrať že. <čo? laughs> Strašne sa mi páči rap, keď je aj taký, že kľudnejší keď je to povedzme, že aj s chválou, alebo že s kapelou, možno je to viacej aj také hovorové, že nemusí to byť vždycky nejaký tvrdý úplný bumbeb alebo čo a cez ideš proste nejaké tvrdé uličné kresťanské <laughs> evangelizačné bary, ale, ale aj také viacej hovorové, takže robíme veľa aj také akustické veci s rôznymi spievačkami a s kapelami a tak. Tak uh, vznikajú zaujímavé veci, tak snáď to pôjde von. Tešíme sa. David, v tej piesni, ktorú si vlastne vydal na YouTube, Uh, by som povedal, že si berieš do úst Letka, ktorý tam s tebou no dokonca jasné. tancuje. Povedz <laughs> mi, ako si donútil Bráňa tancovať vo svojom videu? Uh, Na také odľahčenie. To je taká pesnička listie a je to taká celková sranda. Veže. že celý týždeň na ňačky tlaky, fakt doci, všetko, no aj tak dáma chváli každý deň, ak bráňo letko. Vieš, to je refren. Proste to musí byť nejaké chytlavé. Tak som tam dal bráňa, on sa potom na tom zasmial, ale že bráňo všetci k tomu, tak tam, čo mi vieš, úplne sa tam oneš kerime. Takže nedáš aj ty, že je to o tebe. On že, jasne, dobehnite. A no, aj došiel von a ja išiel, iba mi ukáž, čo mám robiť. Tak bolo to také komické. Počuj, Repu o Bohu by som povedal, že je celkom málo, um, akože, možno hej. na slovenskej alebo československej česko scéne, uh -huh. ale myslím si, že repu o Pane Márii je ešte menej. Ale ty si ju spomenul vo svojej piesni uh, uh -huh. s Branom Letkom takisto. Hej, to bolo tam. <laughs> Plánuješ možno niečo viac týmto smerom, možno nejakým Marianským? Čistokatolické, hej. <laughs> ja to zase asi tak poviem, že píšem, čo žijem. Okay. A, a, som v tej katolíckej cirkvi a žijem to. A, a, aj s Máriou prežívam nejaký silný vzťah. Uh, sme ináč, že to má aj takú zaujímavú debatu, že či môže byť chvála o Mari, ale Branko to hneď jasne povedal, že akože je napísané, že chvála patrí jedine Bohu, vieš, takže chápeme sa asi, ale, ale myslím si, že tým, že rebe taký, že opisuješ veľa príbehov alebo, alebo takýchto vecí, tak môžeš ju tam spomenúť, vieš, a ja som to vtedy prežíval, žil som to, tak som ju tam dal, Vieš, že prečo ne? A neviem, akože myslíš, že by to bolo fajn? Podľa že vieš, že čisto na to, jak si sa pýtal? je celkom, celkom, dosť, podľa mňa. Nejaká že marianský varianta. Hej, možno do EKS-ky ah, sa <laughs> <laughs> neviem, ne, akože zaujímavé. Snažím sa to robiť tak, že neomedzujem sa, okay. ale, ale mám aj veľa priateľov protestantov, to nazvem, ktorí sú takí, že nemusel by si mi povedať, čo mňa asi neovplyvní, že dám tam naozaj, čo žijem, ale vieš, tak nejako ekumenicky to aj asi sa snažím robiť prevažne. Ale neviem, môže byť, možno príde, vieš, duch svätý navrhne a si skončil, musíš. <sírit> si otvorený. nám, čo robíš, keď nerepuješ? A neslúžiš? Ja tak. <sírit> a čo robíš vo svojom voľnom čase? Alebo ako vyzerá tvoj, tvoj, život, tvoj bežný deň? Teraz už, akože to sa nezdá, fakt tej služby je veľa že ak som ti vraval, že, že dneska z Bratislavy nasliač, naspäť, zajtra do Previdze naspäť, štvrtok do Popradu naspäť, či do Prešova. Takže je toho dosť. Tak škola ešte, samozrejme teraz bola. A strašne mám šport. Aj som mal. Ja som hral vrcholovo, tak volejbal dosť. A musel som prestať službe, že musel som sa rozhodnúť. Tak to bolo tiež také dosť ťažké. Asi športy... Takéto sa pýtaš, hej? Áno. Áno. akože hudba je super, že veľa počúvam hudby. Aj, aj, aj akože mimo kresťanskej nejakej chválovej. Že dosť. Uh, čo ešte rád robím? Spím. <laughs> <laughs> Bolo pošepkané, že spím. Ja si spím, no. <laughs> David, ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor. My sa už pomaličky, ale isto blížime k jeho záveru v televízii, ale priatelia, všetkým vám chcem povedať, že budeme pokračovať s Davidom, pretože na neho prišlo naozaj množstvo otázok na našom Instagrame dneska. Ak sa chcete našich hostí, ktorých pozývame do GAZON podcastov, flashbacky, pýtať otázky, sledujte Instagram GAZONESK, kde my vždy vyhodíme vopred storku s našim hostom, kde vám dáme možnosť pýtať sa otázočky. No a na tejto otázky ideme práve teraz odpovedať. V televízii však teraz končíme a lúčime sa s vami, milí televízni diváci. Ďakujeme, že ste nás sledovali, tešíme sa na vás pri ďalších flashbackoch. No a v tejto chvíli, Dávid pokračujeme exkluzívne na našom YouTube kanáli GAZON Daily. Ideme teraz, David, na tie otázky, ktoré sa ťa ľudia pýtali na našom Instagrame. Priatelia, ak by ste sa do budúcna chceli pýtať našich hostí otázky na Instagrame, sledujte Instagram Godzone.sk Alebo a... mi napíšte day. a, a... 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 Pridajte a... nejaké promo. Ale áno, čo by nie. Niečo, ale... Nech rastie Bože kráľovstvo, David. Nie? Amen. O tom sme sa bavili amen. aj predtým, áno, to rozhovorom. Áno, áno vlastne, poviem, že? že amen na to. Amen, amen. Uh, veľa otázok je tu, ale zároveň je tu veľa povzbudenia mhm. na to, čo robíš, kde ťa ľudia registrujú a sledujú. Wow. Uh, prvá otázka od zavináč.sof Bude niekedy nejaký album Boh ti žehnaj, Veľké červené Určite. Srdiečko. Určite, ale neviem, či... Tne. Nejaký časový horizont? Hmm. Tento rok? Ja som ináč v tomto hrozný a ja poviem, že vydám pesničku do mesiaca, vidie o tri mesiace. Tento rok asi, hej, možno. OK. Album to je koľko? 12 piesní? No, však to je tak EP, to je taký menší, má 3 až 6. Album sa robí 10, asi je minimum, nie? Čo som zachytil až taký najviac, čo viem, že Rytmus mal v roku 20, Krstný otec to mal nejak 22 piesniček až do konca. Uh, tento rok možno, vieš, je, je to také spontánne u mňa, že aj chcem, aby to bolo a ako... Teraz mám nejaké solo piesne, čo riešim, ale tak robíme, že napríklad s lamačmi, alebo tak ja mám rôzne návrhy v hlave, že čo by mohlo prísť aj tak na Slovensku rôzne. Ale tak snad tento rok určite nejaké projekty také ucelenejšie možno vyjde. Ale neviem, ako nie som nejaké také meno, že teraz tu poviem, že v januári a vieš, tisícky <laughs> ľudí sa trhá, takže ani tež to moc neriešim. Ale chcel by som, chcel by som. Ale asi musí prísť ten čas. Ale okay. príde určite. Okay. Super, vďaka za odpoveď. Idem rovno na ďalšiu otázku. Poď. Chcem prejsť čo najviac. Kto je tvojim vzorom, čo sa týka repovej scény? Uh, chcel som si robiť srandu, ne? Uh, svetské môžem, hej, asi. Kľudne, Lebo je to... Ja si myslím, že... Kenny West vydal... Jesus is King. Jesus is King. Album. Fajný album. Poďme, dobrý celkom, nie? Mne sa veľmi Dnes páči. Mne sa páči Bory, aj, aj Gospel, strašne sa mi páči, aj taký starý, takže to bolo také dobré spojenie. Nie každá pesnička, ale dobre. Ako uh, akože už nepočúvam svetský rap, málo, ale napríklad všetko, čo vidie, vypočujem. Že, že, vždycky všetko, čo vidie, vypočujem, lebo ja si myslím, že dobre si brať kvalitu zo sveta, ale dáva tam svojho ducha. Vieš? A, a, nechcem, aby sme boli pozadu za to, že to robíme pre Boha. Vieš, prečo? Takže... Ale bez nadávok. Hej, hej, jasné, jasné. Tak... <súr> <súr> to bola taká... <súr> Počkaj, kto je inšpirácia? Áno. <súr> Neviem, asi, asi veľa ľudí sledujem. Akože... No, poďme ďalej. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. Kresťanskí reperi na Slovensku nie sú. Akože, počkaj, počkaj, počkaj. Strich taký, že, že není nás veľa. Víš, čo chcem Jasná, povedať. Ale to sme sa presne bavili, keď sme sa bavili o tom repe. Je nás že para, naozaj... to sme kamaráti. Takže ano, naozaj ano. on sa inšpirujeme a zo svetskej tvorby tak naozaj Rytmus tam urobil veľa, že to mám prepočúvané. Ale všetky také topové mená asi naozaj sledujem že keď poviem, že separ, hej, tak si veľa ľudí predstaví, že je tento, čo robí úplne vulgarizmy pre 14-ročné deti, ale on napríklad, čo sa týka techniky repu, tak za posledné roky je brutálny. To znamená, že aj jeho veci si vypočujem, aj keď sa s tým nemusím stotožňovať, lebo si tam už pozerám iné veci. Vieš, a kľudne si aj pustím celý album, aby som vedel, že ako má robný, lebo viem, že kvalitovo je dobrý. Takže, vieš, takto nejako. Ale rap už menej. Ale počúvam stále. Ďakujeme, Dávid. Ďalšia otázka. Dali, no. Ako vidíš svoju budúcnosť ohľadom toho, čo robíš? Neviem. E, nerad asi úplne tak konkrétne plánujem, lebo tak sa mi mení život stále a veš, služba je také, že horí mi pre to srdce. Že, že chcel by som ísť tým ďalej a aj teraz tomu asi všetko fakt sa snažím dávať. Ale hovorím si, že toto je jediná vec, ktorú si ty jakoby, že nevybereš. Alebo že aby si robil full-time službu, tak robí to pár ľudí. A Boh si ťa zavolá do nej, tak. Vieš, takže to musí prísť že pozvánka, vieš, čo chcem povedať. A, a on vie lepšie, či som ja na to vôbec pripravený. Možno by som to aj nedal. Keď nie, celkovo si sa pýtala na budúcnosť, hej? To sa pýtala Klára. A že počkaj, na budúcnosť. Na našom že, raz mi to um, Kedy konečne pra... Pardon, toto nie Ako je vidíš Ako budúcnosť? vidíš svoju budúcnosť ohľadom v tom, čo robíš? Ja v tom, čo robím? Tak tak snažiť sa to čo asi najviac, vieš, že, že robiť a uvidíme, že ako sa bude dať. Ale okay. ja verím, že Boh sa postará, ale čo sa týka takého svetského hľadiska, keby sa niekto pýtal, akože na job alebo tak, že na štúdium, okay. okay. tak asi, asi, dizajn design grafický. Áno, to je smer, ktorý teda... smer, mhm. ale akože artisticko, jak to povie. No, umelecký smer, ale nehudobný, ale... OK, cháveš, uh -huh. no, Vizuál, jasne, Vizuál grafika, dizajn. No, design. Hej, hej, hej. Jasne. Dobre, vďaka. Idem ďalej. Rada by som vedela, či sa modlí za svoju budúcu manželku a deti. Jasné, jasné. Podľa mňa to je mega podstatné. A moja mama sa za to modlí už úplne od mala. A ona mi furt vraví, že proste nestresuje o tom, alebo čo, že aj vždycky mi vravala. Modlím sa veľmi. A Boh ti ja necháva v tom takú slobodnú volu, že on ti nepovie, že táto, a to je tvoja práva. Ale, ale hej, hej, však to je akože, vieš, rodiny aj my veľa v službe riešime a vidíme rozpadnuté rodiny. A chcem mi dosť aj akože dobrý otec, že záleží mi na tom, že mám to tak vnútri, tak sa za to tak veľa modlím, aj za tú manželku a tak za tie sťahy, za deti. Dobre, že na to myslíš. Teraz sme rozoberali mená, ne, leku. deti. S kým? Uh, s Mariou. Nikološko pozdravujeme Máriu, pozdravujeme aj, Máriu. Vy ju nevidíte, ale je to. Uh... <laughs> Dobre, David, prezradil si viac, ako si možno aj chcel, ale... Sorry. <laughs> to je v poriadku, veď o tom je tento podcast. Jasne, My sa si. z toho veľmi tešíme. Mal si niekedy problém so seba priatím, Otázočka ďalšia na Instagrame pre teba. Uh, teraz sa spýtam teba, doplňujem, že pred alebo po obratení sa bavíme, alebo celkovo. Čo, neviem. Asi celkovo. Uh, keď sa ma dotkol Boh, tak som zistil svoju skutočnú identitu. OK. Takže možno pred tým, čo som žil, mal som s tým problém. Okay. Určite. Uh... Myslím, že nemal som asi také nejaké dlhé obdobie, že by som sa nevedel prijať. Takže zo začiatku som rešil aj veľa tých základných otázok, veriť, chcel som si to sám prežiť, takže aj toto. Ale asi som sa nestretol s nejakým takým... OK. Asi, yes. asi, asi, asi úplne nie. Ale mm -hmm. veľa to rozoberám, že to je taká aj dosť základná téma, ktorú sme chodili aj s Martinom a venalizovať. Identita a všetky tieto také základné veci. Lebo s tým je veľa teraz problémov u mladých ľudí, to nazvime. Mládežníkov. My už nezme asi nie sme mládežníci, nie. Vieš, vieš, čo chcem povedať? Áno, áno, rozumiem. Hej. Uh, ale asi úplne nie. Dobre, OK. ideme na ďalšiu otázku. Um, koľko rokov už repuješ? Na konferencii som ma to niekto pýtal, koľko som povedal. Neviem. 8? Môže Byť? Od 8. Dôs... Od 8 rokov? Od 8 ako na základke 7. Kú... Neviem, možno tak 8 rokov. Sedem, uh -huh. nazvime to tak nejak. No a my sme sa ešte bavili... Ja ten do toho, samozrejme. Taká, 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 doplňujúca otázka možno, nie úplne, že k tejto, ale uh -huh. my sme sa bavili o tom, že teda repery sa možno delia alebo nedelia na nejakých takých, že freestylerov, alebo tí, čo vedia dať freestyle na uh, každú omorvinku na stole. A potom, potom, takých, že, ktorí sa možno viac vidia v tom, že sú skôr takí, že textári alebo tvorcovia. Yes, to som tvorcovia. ja že... že... Kde sa vidíš možno, že ty a je toto delenie správne podľa teba? je. Myslím si, že Všetci reperi, čo kúkate. <laughs> Nie som nikto, že by som to povedal, ale podľa mňa každý reper musí vedieť dať freestyle. Aspoň, že to je taká devina. No a som David, to teraz by počul. si dal nejaký freestyle? Asi ne, <laughs> ale, ale doplním to, že ja som akože dosť textár. Okay. Že, že... Tak, že, tak ke... si to odpustíme tým pádom. Že, že ale prémyslené. napríklad mám rád aj preklady. A podľa mňa to je toho... Znám... Preklady repu? Chváli väčšinou. Alebo tak, že prekladám a to sú rôzne iné projekty. Uh -huh. A to, akože preklad je podľa mňa reálne o tom, že hodinu proste sedíš nad tým, ako by sa tá veta dala povedať, povedzme, kračie, alebo ako by si tú istú myšlienku povedal inak. A hľadaš synonyma, alebo takéto veže. Tie preklady sú o tom, že si k tomu sadneš a dlho nad tým rozmýšľaš. Alebo aj ty, čo majú radiť tie texty, lebo niekto, niektorí píšu freestyle, lebo veľmi, že dám freestyle a toto bolo dobre, tak rovno to dám do textu Martin, to tak napríklad robí, on je aj dosť taký vo freestyle a ja sa asi váci zameriavam, tak vieš, vieš, čo chcem povedať. Ďalšia otázka je, sa spája aj s Martinom Augustínom Vojnickým, huh. nejaký spoločný projekt možno do budúcna neplánujete? Nejaký taký veľký, asi nie, uh, ale bavili sme sa o tom, že by sme mohli robiť nejakú piesenie. Však to by bolo fajn podľa mňa. No ja si myslím, že určite by to bolo fajn. Teda, ale... Mohlo by, Ty však povedz. my sme mali spolu neviem, asi dve alebo tri piesne alebo dve a tá jedna, on tam bol to bolo také dobré podľa mňa celkom, že, že, že to aj tak ľudí celkom zachytilo, aj na to sme mali také dobré spätné odozvy, tak možno niečo také na dvojku alebo niečo, vieš. Hej, akože asi nejaké singlejba uh -huh. nič není v takom štádiu, že nahrávame to práve a do týždňa ale zajtra sa s ním stretávam. No výborne, tak, tak možno ideme to rešiť. na základe tohto impulzu aj tejto otázky vznikne. Yes, ináč. ty si hovoril, že tisíce ľudí nečakajú na to, kedy vydáš album, ale ja tu mám kopec otázok o tom, že kedy vydáš ďalší song. Ďalší song, ľudia. Robím, makám. Podľa mňa to bude dobre. <laughs> nebudem tam sám. Teraz sa celé vyzradím. Nie. Nebudem tam sám. Bude to viac také akustické. také možno gitarové a tak. So spevom na refréne, ako baba, ale nebudem hovoriť do. A myslím si, že to bude fajn pre taký jeden projekt, to robíme. Ale pýtal si sa, kedy? Uh, dúfam, že do mesiaca. Dobre, OK. Lebo musíme to teraz nahrať a natočiť, lebo chceme aj vizuál a to závisí aj od tých ľudí, že ak budú mať proste voľné dátumy. Nájdeme to potom na YouTube Puer Presne, presne. Výborný. Určite sa o tom nejako dozvedia. Uh, verím, že Gádzo ma prezdiela. A... <laughs> <laughs> a nie, nie, Do mesiaca. Max mesiac a pol. Do leta určite. Super. Bude to taký, že letný, letná hitovka. Vlastne nie, ty si povedal, že to bude akustik, to len ja si predstavujem letné hitovky. Počkaj, kto že letná hitovka <laughs> to je pravda, letná hitovka môže byť akustik. Nie, akože akustické, že väčšinou tie repové byty sú... Vieš, čo myslím akustické? Neviem, čo to znamená. Ja akože neviem, čo to ja znamená. ináč neviem, či som to dobre povedal, ale akustické myslím, že... Ja keby, že kapela že tam bude niekto na gitare hrať a buchať o tú gitaru a to bude ten beat, že Kachón, to akože... gitara, je to také, Aha, ja myslím, není už, už si to viem nejaký elektronický David. beat. Vďaka. Internetový, áno, áno, no, repový. Výborne, toto, úplne. Ja som like totálny v tom, čiže ja absolútne sa nestávam. A ja, ja, ja neviem, čo, čo to dobre povedal, Hej. ale... Takže doleta. Bombíme a potom snadne ďalšia. David. Zase David, o rok. My sme naplnili úplne, že extrémne tento čas, ale ja by som sa s tebou ďalej rozprával, veľmi rád, že naozaj, môžeme. je to veľmi príjemné. Musíme pokračovanie. Už končiť. Musíme už skončiť dokonca aj exkluzívne na našom YouTube kanáli, ale my môžeme pokračovať aj mimo YouTube kanálu. Ešte, vieš, môžeme. že yes. sa teraz s ľuďmi a... Môžeme sa... Môžeme sa to je baviť. Smola. Čo, kde mám kameru? Priatelia, ďakujem veľmi pekne, že ste nás sledovali, že ste nás pozerali. Toto je podcast s názvom Flashbacky a my sme sa naozaj Davidom rozprávali o jeho flashbackoch, o tých momentoch obratenia, stretnutia s Ježišom. Sú? A, a to je ináč, prepač, a preuším, že tie flashbacky je dobrý názov, lebo aj na konferencii sme sa o tom bavili, že čo robiť, keď máš depku alebo niečo také a ja som tam vtedy vravel, mne to pomáha, že spomínam si proste aj jak teraz, že spomínam si na tie momenty, kedy Boh konal a keď mi povedal, že ja som verný, však som ťa z toho vytrhol a to sú príjemné veci, aj tento rozhovor bol zražil príjemný, takže ti ďakujem, veže, že tie flashbacky sú pozbudivé pre teba, keď si uvedomíš, že Treba si ich pripomínať. Asi ma nesklamal, teda. boxy uvedomíš, áno, áno. Vieš, tak prečo ma teraz sklamal? No výborne, akože teraz naozaj náš názov dosiahol Novú úroveň by som povedal. Už aj ja som si to tak utvrdil, že dobre. Je to super, je to super. <laughs> Ďakujem David, tešíme sa na ďalší flashback, priatelia, s ďalším hostom. Píšte do komentárov, napíšte nám, ako sa vám to páčilo, čo ste tu videli, čo ste tu počuli. Dajte nám vedieť, dajte odber YouTube kanálu Gazon Daily a samozrejme uh, sledujte Instagram, aby ste sa mohli pýtať aj ďalších hostí, ďalšie otázky. Ja sa s vami lúčim, aj s Davidom. Všetkým vám prajme veľa požehnania. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute! Čaute, hojte! Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neújde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Gadzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.